pesnička, za ktorú môžete už v tomto momente zahlasovať v našej najdlhšej rádiovej hitparáde 2024 hitov. Domčo, ty by si jej dal svoj hlas? Určite áno. Koľko hlasov tam máme? 10. Samozrejme, tak ušlo by sa. Jednu musíš presne na jednu pesničku, nemôžeš zahlasovať 10 krát za jednu, ale musíš si vybrať 10 pesničiek, takže aj toto je celkom dobrý tip. Ale už ste počuli Dominika, my máme pre vás správy, ideme na ne. Nový čas prináša mastný účet za rozvod. Koľko musí zaplatiť Sveťo Malachovský ex-manželke? Detaily o strelcovi z teplárne, čo oznámil na linke pomoci tesne pred vraždením. Petra Vlohová žiarila na udeľovaní ocenení u prezidentky. Nový čas, vaša prvá voľba. V Lidli každý deň nízke ceny. Preto už od pondelka čeri paradajky datľové iba €1,79 za 500 gramov z Lidl Plus. Kuracie štvrte len €1,90. Koniem.